Zdravím, som Fantomas GTI. V tomto tutoriáli si ukážeme, ako kreknúť program Bemican. Je to software na nahrávanie hier a videí, takže zaujímajú nás len ako Bemican a KeyMaker. Tak, ale ešte predtým si ho treba stiahnuť. Stiahnite si ho na stránke bemican.com. Ja to mám ako na SK. Somariny. No a dajte stiahnuť. A dáte väčšinou v tomto, keď stiahujete cez Download Softonics, či ako to je, no tak to má vírus. A tento je ako keby asi bez vírusu, takže tento si stiahnete. No, ono to načíta. No, už vám to ukázalo, dáte uložiť, ako uložiť súbor, alebo keď máte iný Windows, no tak si to niekde inde dáte. Ja toho mám, no takže potom si ho nainštalujete a budete mať ako verziu ako Unregister, ako, no viete akú. Takže KeyMaker vám treba asi, vám ho dám do popisu. No a otvoríte ho. Potom stačí len do tieto polenky napísať svoju e-mailovú adresu. Tak. A dáte Registrujem application. A potom to vypnete. Ja to už mám, takže vypnem to. A môžete si zapnúť ako program. Ja ho zapnem. Zasa. Tak, to. A si ponasledujete vlastné veci a dáte o programu. A tu vám to ukazuje e-mailová adresa, tu čo som dal ja, vám tam dá vašu vlastnú a tu je sériové číslo a už vám to nebude vypisovať len register a tieto také veci. A môžete si to nastavovať ako chcete, tak však môžete si dať na YouTube, keď chcete videa dávať v ktorej kvalite. A tu si môžete nastavovať ako chcete to. A kto by nevedel, ja teraz točím vybrané polské ŠXV, to je ako točím plochu momentálne alebo nejakú hru cez internet. A napríklad Happy Wheel, to sa točí cez to, a keď hráte nejakú Counter, GTAčko, neviem, Minecraft alebo Call of Duty, no tak točíte si, prepnete možnosti na súbor tento horný. A tak vám to už bude ukazovať aj FPS, keď si nastavíte, a bude vám to ukazovať ako normálne. Ale to vám bude ukazovať, že si to tu prepnete. Takže dúfam, že sa video páčilo. Nezabudnite dať možno like, možno odber, keď sa vám to páčilo, ale asi to nebude veľmi dobré video, lebo robím prvýkrát videa. Tak dúfam, že sa vám páčilo a ja sa učím. Tak čaute.